Takže takto, mamička. Keď hovoríme o práci, nehovor mi mamička. Áno, mamička. Zorka. Svetlana tvrdí, že ste sa na Jirguša vykašľali a nechali ste ho tam ležať s vážnym zranením. No tak teda takto, akože poprvé vytknuté členky nie sú smrteľné zranenia a okrem toho mal čakať v aute. Áno, presne tak. Keby nás chytili s tovarom, tak by sme teraz sedeli v base. Áno. Takže si myslím, že to dopadlo najlepšie, ako mohlo. Áno. Najlepšie? Áno. A čo všetky tie cigarety, ktoré ste cestou postrácali? Zorka, bolo toho fakt veľa. Ledva sme to odniesli. Teda hlavne Emil. No super. Takže akože nakoniec za všetko môžem akože ja, nie? A kto stratil vysielačku? Ja? Ale mamička, to ti vysvetlím. Ja... Zorka. Nič nevysvetľuj. Máme medzi sebou Krysu. Kozrácu. Hmm. Ako vieš? Mám svoje zdroje. Prečo pozeráš na nás? Pretože tu nikto krajší nesedí. Ďakujem, stačilo, môžete ísť. Nie ty tu ešte zostaň. Dobre. Nie ty, Krišo. Aha. Ale počkaj, aj na teba mám niečo. Už mi 2 mesiace nefunguje zásuvka. Bola by som veľmi rada, keby si ju konečne opravil. Už 2 mesiace na nič iné ani nemyslím. Mám to medzi svojimi prioritami, mamička. Teda, Zorka. Teda, to je úplne jedno.